Studenti gymnázia Milana Rastislava Štefánika sa zapojili do charity. Školu rozvoňali rôznymi dobrotami, ktoré predávali za symbolické ceny. Výťažok z predaja putoval do sociálne slabšej rodiny. Vianoce sú o tom, aby nás spájali a o tom spájaní by nám mohli povedať aj študenti gymnázia, ktorí sa zapojili do charitatívnej akcie. V priestore školy prebiehajú paralelne dve akcie. Jedna je pod záštitou Trnavskej artidiecézy. Je to vlastne na podporu vybraného jedného človeka z Nového Mesta a potom nezávisle na tom prebieha druhá charitatívna akcia, to je aktivita našej pani profesorky alebo profesorského zboru a študentov. A funguje to takým spôsobom, že sa robia oplatky, predávajú sa tam koláčiky, je tam široká paleta kníh, ktoré sa dajú nejakým spôsobom zakúpiť za symbolickú cenu. 50% z výťažku z ceny ide, dá sa povedať, ako na suroviny a zvyšné peniaze sa dávajú na charitu pre vybranú rodinu, ktorú už vieme vlastne, ktorá to bude. Charitatívna činnosť našich študentov má dokonca aj zaujímavú nosnú myšlienku. Prvotná myšlienka bola vlastne navrátiť starú tradíciu alebo oživiť starú tradíciu, a to bolo pečenie vianočných oblátok, pretože to kedysi vykonávali učitelia so svojimi žiakmi. Tam to vzniklo, na čo sa nabalili ďalšie sprievodné akcie ako varenie vianočného punču a vlastne celkovo predávanie tých vianočných pochutok na škole. Všetky si vyrobili študenti sami a celkový zisk z toho teda ide ďalej na charitu. A druhá akcia, ktorá sa k tomu pridružila, je burza kníh. Čiže všetky knižky, ktoré doma nepoužívame, vieme, že už ich čítať nebudeme, sa priniesli do školy, postupne sa prinášajú, je tam stabilná suma 2 eurá na knižku. Charita na gymnáziu Milana Rastislava Štefánika trvala až 3 dni a zapojil sa naozaj každý. Radovan Masár, Televízia Pohoda.